Dakar je výzva, kde musí byť motocykel nachystaný na 100%, pretože Dakar je dlhý pretek a mohlo by sa mi to vypomstiť. Pripraviť motorku na Dakar nie je až taká jednoduchá záležitosť. Je to veľmi veľa mravenčej práce a veľmi veľa hodín prípravy. Hlavne to je veľká zodpovednosť. Benzín je základná tekutina, bez ktorej motorka nepôjde. Príprava motocykla na sezónu spočíva v podstate v tom, že treba začať od paliva. V dnešnej dobe, kde sa už používajú viac menej dva druhy benzínov do motoriek, sa odporúča dávať palivo s vyšším oktanovým číslom. Preto odporúčam tie prémiové paliva, pretože vlastne po zimnej sezóne po prestávke netreba robiť nejakú väčšiu údržbu tomu palivovému systému, pretože tie benzíny alebo tie paliva majú už v sebe tie čistiace zložky, ktoré to urobia za vás. V druhom rade je dôležité mať aj kvalitný olej v motore alebo v prevodovke, záleží aká je to motorka, či je to oddelené. Je to nevyhnutná súčasť motora, kde vlastne umožňuje tomu motoru bezproblémové mazanie a pohybujúce sa časti sa nebudú opotrebovávať. Treba si dať na tom záležať. Niektorí ľudia, závisia aj od motocykla, si olej menia vyložene, kedy im to výrobca prikáže. Ja som takého názoru, že každý vie, ako na tom motocykli jazdí. Preto treba aj tie motorové oleje meniť podľa náročnosti jazdy, takže hovorím, treba, aby bol olej čistý, aby bol často menený. Takisto treba dať pozor na filtre. Niektoré motocykle majú aj dva filtre, takže treba si meniť pri každej výmene oleja, treba meniť olejové filtre. A hlavne, čo je, treba pri vypúšťaní oleja kontrolovať aj stav toho vypusteného oleja, či sú tam nejaké piliny alebo nečistoty, ktoré by mohol ten olej vyplaviť z motora a následne tým zistí poškodenie motora. Tak ďalšou veľmi dôležitou súčiastkou, ktorú treba skontrolovať, je filter, vzduchový filter. Málo ľudí si uvedomuje, že cez ten vzduchový filter tá motorka dýchá, že fakt treba mať ten filter stále čistý. Či už je to penový filter, ktorý treba namazať olejom, alebo papierový filter, treba si to skontrolovať vždy na jar, takisto aj počas sezóny, buď ho treba vyčistiť, sú na to prípravky, v ktorých sa to čistí, takisto sa to máže, takže netreba podceňovať, lebo cez ten filter ide strašne veľké množstvo vzduchu a potom tá motorka takisto trpí, tým o to menej vydrží motor, viac sa opotrebuje a viac sa prehrieva. Ďalšou dôležitou vecou, ktorú netreba podceňovať, je starostlivosť o reťaz. Sú na reťaze špeciálne čističe, takisto sú mazacie spreje. Treba si tieto veci jednoducho mať doma pripravené, pretože pri každej príležitosti, pri každej jazde, alebo pred jazdou, aj po jazde si to treba skontrolovať. Čím viac sa bude človek starať o tú reťaz, tým dlhšie mu vydrží, pretože tiež to nie je vlastná záležitosť. Takisto pri výmene reťaze, keď už je teda opotrebovaná, treba vždy meniť aj primár, aj teda vývodové koliečko, aj rozetu. Všetky tieto tri veci sa menia naraz, pretože keď sa dá iba reťaz na staré koliečka, tak jednoducho za krátku dobu tá reťaz ide do koša. Treba dodať, že vlastne k tomu ošetreniu reťaze treba aj správne nastavenie previsu reťaze, takže ono to má viacej faktorov, hovorím, či už to premazanie, vyčistenie, ale takisto musí byť aj správne nastavenie vôle reťaze. Treba používať fakt mazacie spreje čistiace, alebo teda nejaké produkty, ktoré tú reťaz ošetria, premažú a tým pádom dlhšie vydrží. Prosím, mám motorku zdvihnutú a mažeme len strednú časť reťaze, pretože v podstate kraj reťaze je zbytočné mazať, akurát sa nám na to usadzuje práh, alebo teda blato a nečistoty a potom máme s tým zbytočne robotu. Treba zabúdať, že keď chcete byť naozaj rýchli, tak dôležitejšia je vec mať dobre kvalitné brzdy, pretože to je viac ako ten plyn. Veľmi dôležité pred sezónou sú takisto brzdy.
Dôležité je tiež vizuálna kontrola, či už sú platničky opotrebené, alebo takisto bývajú priehľadné nádobky na kapalinu. Veľakrát je vidieť, či je tá kapalina čistá číra, alebo je už čierna prepálená. Sú odporúčané servisy, alebo teda intervaly na výmenu brzdovej kvapaliny. Na cestných motorkách sa to robí zhruba každé 2 roky. Záleží tiež od jazdca, aký má štýl jazdy. Pri motokrosových motorkách pri závodných strojoch sa to robí individuálne. Keď tá motorka je používaná na závody, tak sa to kľudne robí aj pri každých závodoch. Pretože tá brzdová kvapalina je vystavovaná vysokým teplotám, čiže stráca svoje brzdné účinky, takže brzdová kvapalina je tiež podľa mňa to naj, čo na motorke treba si skontrolovať a vymeniť. O tom všetkom, čo sme si prešli, je aj tak najdôležitejšia bezpečnosť. Takže prilbe, že na hlave musíte mať, keď na motorku sadáte, tak to o tom sa nebudeme ani rozprávať. Samozrejme, výstroj je bežná vec, ktorý musí mať každý. A teraz najnovšie sme aj na Dakare skúšali, testovali airbagové vesty a som mám s ňou skúsenosti, takže je to super, super krok pred kvôli bezpečnosti a hlavne musíte dávať pozor, alebo dať pozor na to, že nie ste v aute, pretože darmo budete niekomu rozprávať, že vám auto vybehlo na hlavnú cestu. Na motorke musíte byť oveľa viac obozretnejší a hlavne sedíte na motorke, takže ste oveľa viac zraniteľnejší ako v aute a koľkokrát si to auto na tú motorku ani nevšimne a na to doplatíte iba vy, takže dávať oveľa väčšiu viac bezpečnosti na tej motorke, hlavne po hlavnej ceste. Takže držím vám palce a dúfam, že táto sezóna bude lepšia ako tá minuloročná.